Zmena. Slovo, ktoré vyvoláva rôzne pocity a reakcie. Je to prechod z jednej fázy života do druhej. Sú to momenty, kedy staré ustúpi pred novým a náš životný príbeh sa formuje novým smerom. Vo svete plnom zmien sa však nestratíme, ak sa naučíme prispôsobiť sa a využiť nové situácie v náš prospech. Zmena môže byť kľúčom k nášmu osobnému rastu a novým príležitostiam. Na druhej strane môže vyvolávať neistotu a strach. Ako správne reagovať na zmeny a naopak, akým chybám sa vyvarovať? Ako reagujete na zmeny vy? Pozeráte 20 minútovku, vitajte. O zmenách, o tom, či sú dobré, alebo zlé, alebo ako sa k ním máme postaviť, sa budem rozprávať s môjim hosťom, Denisom Bulejkom. Denis, vitaj, 20 minútovke. Ďakujem pekne zase za pozvanie, som veľmi rád, že som tu dneska medzi vami. Dneska máme zmenu, lebo si tu opäť ty. Áno, hej, ja minimálne zmenu, lebo napríklad mám na sebe absolútne niečo iné oblečené, mám pocit, že tak aj isto, ty. Ja. No. Naše štúdio sa nezmenilo, ale to vôbec nevadí, máme zmenu v téme. Uh-huh. A to je zmena. Určite áno. A tak zase nie každá zmena vždy je nutné, alebo nie je nutné vždy robiť silou, mocou zmeny, len preto, aby sme robili nejaké zmeny, ale dôležité robiť zmeny preto, aby nám niečo prinášali a prinášali nejaký úspech. Dobre, zmena. Čo to zmena je? To je dobrá otázka, že čo to vlastne zmena je, ako zmena môže byť všetko od toho, že idem si zmeniť nejaký stav mysle, svojho stav myslenia, že idem zmeniť niečo, čo chcem zmeniť u seba, chcem zmeniť možno niečo v práci, vo svojom fungovaní, v byti a v polohe, môže to byť čokoľvek, čo znamená, kde z toho stavu, ktorý momentálne je, tak chceme dosiahnuť stav, ktorý je absolútne iný. Sú tie zmeny dôležité pre nás v živote? Určite áno, a to hlavne z dôvodu, že svojím spôsobom každá zmena, ktorá nám do života prichádza, tak nás dokáže osobnostne veľmi posúvať. Väčšinou, keď sa snažíme ísť do nejakých zmien, tak chceme ísť práve kvôli tomu, že chceme v živote niečo ako keby dosiahnuť. A áno, niektoré zmeny... Väčšinou k lepšiemu. Väčšinou k lepšiemu. Zmenu, že chcem sa mať horšie. Či? Nepoznám takých ľudí, že ktorí začínajú, že idem robiť zmenu, že preto by som sa mal horšie. Aj keď možno z externého pohľadu tak môže vyzerať, ale ten človek môže mať nejakú vnútornú motiváciu. Lebo pri tej otázke ma napadlo, že raz som spoznal jednu slečnu, ktorá mala túžbu stať sa misionárkou a pôsobiť v Afrike s deťmi v africkej škole, čo je podľa mňa obrovská zmena. A pre ňu asi veľmi žiadaná a asi veľmi dobrá, lebo potom niekde v srdci vnútri túžila a pre mňa to bolo absolútne v tej dobe niečo nepredstaviteľné. Takže možno je to fakt, že veľakrát uhol pohľadu takéto niečo. Vieme, tých zmien môže byť veľa. Mm-hmm. Vieme ich nejako rozdeliť, že ako sa ti dá vôbec rozdeliť nejak tá kategorizácia tých zmien. Jasné, tak ja som povedal, že sú ako keby také tie osobné zmeny. Áno, veľakrát máme taký ten pocit, že by sme chceli mať zmeny, ktoré sú dobré, sú zlé, potom môžeme dať zmeny, že ktoré sú ako keby veľkého charakteru, malého charakteru. Môžeme pozrieť, že sú nejaké zmeny, ktoré sa robia veľakrát vo firmách, takže mohli by sme ich takto nejak spolozdeľovať, tie zmeny. Tie zmeny ľudia moc radi nemajú. Aj keď sa rozprávame o tom, že zmena ťa väčšinou posunúť, vieš napredovať, aj takých nejako nemáme radi. Áno, áno, je to tak, lebo zmena nám vlastne veľmi zasahuje do našej osobnej komfortnej zóny. A ja to vždy tvrdím, že my ľudia sme neskutočne pohodlné tvory. Keď sa pozrieš na náš okolitý svet a to, kam vlastne ako keby smerujeme a to všetko, čo sa vyvíja, tak sa veľakrát vyvíja kvôli tomu, aby ľudia sa mali lepšie a mali sa pohodlnejšie. Takže v konečnom dôsledku sme veľmi pohodlní a zmena a pohodlnosť nejdu veľakrát dokopy, lebo zmena je presne o tom, že musím vystojiť svojej komfortnej zóny, ktorú mám, na to, aby som teda spravil, aby som niečo zmenil a samozrejme niečo dosiahol. Takže toto je naozaj tá vec, ktorá nám v tom bráni. No a čo je veľmi napríklad zaujímavé, že keď sa na to pozrieme z toho pohľadu, jak to funguje v našej hlave, tak keď príde zmena, alebo teda vôbec celkovo, počujeme o nejakej zmene a napríklad aj zmena, ktorá napadá ma, že vo firmách, že firemné zmeny sa idú robiť, ale nemusí to byť vo firmách, môže to byť aj doma, že niekto zahlasí, že chce spraviť zmenu, tak náš mozog automaticky má alarm, že to je pre neho hrozba. Áno, že on vôbec ako nerieši v tej danej chvíli, že aha, že tá zmena môže byť dobrá, alebo by to mohlo byť akože prospešné, ale taká podvedomá reakcia, aha, tu ide zmena,
to mňa môže ohroziť a to ja nechcem. Mm-hmm. Ako je to podvedomá reakcia, nevedomá a veľakrát vedomí potom dokážeme reagovať iným spôsobom, ale podvedome tam toto prebieha. Zmena ale môže hovoriť aj to, že niečo so mnou nie je v poriadku. A preto sa možno ťažko robí, nie? Že troška... Neviem presne, ako to myslíš, to znamená, že so mnou nie je... Že musím svoj život dať na poriadok, ale musím urobiť niečo, aby to bolo lepšie, lebo zmenu chceš preto, aby boli veci lepšie. Áno, áno, akože v tomto kontexte ma napadajú také tie osobné zmeny, ktoré sú. To znamená, my sa s nimi potrebujeme veľakrát mentálne ako keby stotožniť. A veľa, je to naozaj o tom, že my aj vnímame, že tú zmenu do nášho života potrebujeme, lebo z nej napríklad, keď hovorím, by sme sa bavili o tých osobných zmenách, tak také tie radikálne zmeny, ktoré sú, je, že človek začne niečo robiť ako keby so svojím telom alebo niečo, že si povie, že ok, tak mám nejaké zdravotné ukazovatele, ktoré nie sú dobré a ja potrebujem nejakú spraviť zmenu, lebo potrebujem, aby tie zdravotné ukazovatele boli v poriadku. Alebo necítim sa, dobre, to bola napríklad vec, ktorou som sa aj prednedávnom prechádzal, že necítil som sa fyzicky až tak úplne dobre, až tak fit a hovorím si, nie je to dobré, predsa nie som až tak starý a druhá vec, že mám malé deti. To znamená, že potrebujem spraviť nejaký druh zmeny na to, aby som sa ja prispôsobil, aby som dokázal zvládať všetko dobre a v poriadku ako otec, ako manžel, ako živiteľ rodiny, dobre, ako samozrejme kresťan, ako služobne, ako čokoľvek. Proste, že potreboval som porobiť naozaj u seba nejaké zmeny. A podarili sa? Podarili sa, vďaka Bohu podarili sa. Ale beriem to, že my si toto veľakrát uvedomujeme, dokážeme sa s tým veľakrát aj mentálne stotožniť, ale to, čo potrebujeme zmeniť, je pre nás taká obrovská prekážka, alebo tak niečo obrovské, že sa na toho naozaj veľakrát nechce. Mm-hmm. Dali by sa zmeny rozdeliť, dajme tomu, na krátkodobé a dlhodobé, alebo dá sa to tak povedať? Krátkodobosť, dlhodobosť? Ako, myslím, že pokiaľ je zmena, ktorá je dobrá a je trvalá, tak je dlhodobá. To znamená, ja by som možno rozdelil tie zmeny na také, že sú ako keby menšie a väčšie zmeny. A keď napríklad beriem aj ten príklad, čo som dával, taký ten osobný, že veľakrát ľudia sa idú do toho, že ja fakt potrebujem, moje ukazovatele sú zlé, ja musím spraviť veľmi veľkú zmenu a ja neviem, napríklad potrebujem schudnúť. Mm. Áno, že tak ľudia spravia veľakrát veľké zmeny, to znamená, oni začnú cvičiť, oni začnú držať nejaké diety a spravia veci, s ktorými veľakrát nie sú akože úplne stotožní, respektíve vnímam to tak, že nie sú pre nich udržateľné. Uh-huh. Že je to tak veľká zmena a je to tak veľa zrazu naraz, že ten človek to dokáže udržať len krátko. Nehovorím, že každý, áno, čo je s výnimkou. Sú ľudia, ktorí sa radikálne zotnú, to znamená a spravia veľmi výraznú zmenu z jedného dňa na druhý a dokážu to udržať. Ale tých ľudí z môjho pohľadu je percentuálne ďaleko menej. Uh-huh. Za mňa ďaleko lepšie, pokiaľ chce človek dosiahnuť zmeny, tak je robiť malé zmeny, ktoré vidieť, ale ten výsledok vlastne v horizonte dlhého času je potom vidieť. A s malou zmenou sme ďaleko ochotnejší sa stotožniť, je pre nás ďaleko lepšie uchopiteľná taká malá zmena, alebo veľká až tak radikálne do našho života nezasahuje. A keby som to bral aj napríklad práve s tým schudnutím, to znamená, že aj by som chcel schudnúť, to znamená, vnímam to, že mal by som možno zmeniť nejaké stravovacie návyky, tak nemusí to byť o extréme. Môže to byť o malej zmene, ktorú človek spraví, na to, že z dlhodobého hľadiska to zrazu začneme na ňoho výsledok. Ja možno ten výsledok nepotrebujem mať hneď za týždeň. Áno? Keď áno, tak ho musím robiť veľké radikálne zmeny. Ale keď mám na to relatívne čas a že robím to ako nejakú možnú prevenciu, tak stačí mi veľakrát malá zmena, ktorá donesie do budúcnosti obrovský výsledok. A popri tom môžem zrobiť napríklad jednoduché cviky a tak ďalej. To znamená, že niečo, s čím som stotožnený, čo si poviem, že ok, toto je pre mňa ďaleko lepšie zvládnutelné. Mm-hmm. Takže to sú zmeny, ktoré podľa mňa sú ďaleko lepšie, ľahšie udržateľné. Tam možno jediný veľakrát vidím taký ten výkričník je to, že my sa z ľudia sme takí, že keď už ideme robiť nejakú zmenu, tak najradšej by sme videli výsledok hneď na druhý deň. Mm-hmm. Áno, je to tak, rýchla doba. Áno, hej, že to znamená, že poviem si OK, tak ako dneska večer som tú buchtu nezjedol, no tak zajtra musím mať o 2 kg menej. Áno, no tak akože takto to veľakrát nefunguje. A
že si treba uvedomiť, že keď človek spraví tie malé zmeny, že ten výsledok, to, kedy sa to ukáže, ten horizont, môže byť trošku dlhší. Ale veľakrát je to, že dlhšie je možno len taká ako keby nábehová krivka, a už keď to nabehne, tak to zase dokáže ísť veľmi rýchlo. Spomenal si chudnutie a ja môžem povedať a vidím na tebe, že je tam tá zmena, že si si asi prešiel nejakým procesom. A je to aj oblasť, ktorú asi ľudia často riešia, že chcú schudnúť. Tak porozprávaj nám o tej tvojej zmene, ktorá nastala. Áno, mne sa podarilo schudnúť 20 kg. Áno, bolo to v priebehu niečo asi 1,5 roka. Čo som... Ale veci mi rozprával, že 19. Áno, tak medzičasom som pribral, vieš. takže pohybujem sa teda, ale keď som si pozeral, naozaj raz som sa postavil na váhu, moja pôvodná váha bola niečo cez 100 kg a mal som 80. Mm-hmm. Takže podarilo sa mi to a bolo to naozaj postupne a bolo to práve tým, že nespravil som nejakú extrémne veľkú radikálnu zmenu, ale spravil som malú zmenu v tom kontexte, že som začal trochu menej jesť, ale napríklad nič som nevynechal. Veľa ľudí spraví to, že niečo z jedálničku zrazu vynechá, ale v končnom dôsledku to majú radie, chýba im to. Ja som si povedal, nebudem vynechávať nič, len si dám menej. Mm-hmm. Takže dal som si menej a napríklad som si povedal, že nemusím jesť celý deň. Takže jedával som proste len nejakom ako keby určitom čase a v rámci dňa som viacej nejedol, ako jedol. Bola tá zmena ťažká? Poviem úprimne, že na začiatok bol trochu náročnejší. Bol trochu náročnejší v tom kontexte, že som došiel napríklad večer do ladničky a pozeral som do nejako do televízora. A nič tam nebolo. Bolo tam, akože program bol zaujímavý, áno, na výber, ktorý by som si mohol dať. A akože o to pokoj, ale v konečnom dôsledku to bolo presne o tom, že mentálne a úplne vedome som si v tej danej chvíli povedal, potrebujem to? Som vlastne hladný? Áno, že, alebo akože... Nepotrebujem to, ale je to len ako nejaký zvyk alebo nejaká chuť. A veľakrát vlastne mentálne som si, ale ty to nepotrebuješ. Zavrel som to ledničko, šiel sa napiť vody. No, potom som aplikoval, že vlastne hlad je skrytý smet. Čiže myseľ, to sa hovorí. Čiže naša myseľ zohráva kľúčovú úlohu. Určite áno. A hlavne naše nejaké zlozvyky v tomto prípade, ktoré máme, alebo nejaké návyky. Lebo v konečnom dôsledku my, keď chceme niečo zmeniť, tak máme nejaký návyk a my potrebujeme tento návyk zmeniť, a ktorý tam je. A keď sme teda pri tom samotnom jedle, ja som si uvedomil jednu vec. A je to, že my v konečnom dôsledku, a hovorím teda konkrétne ako o sebe, ale myslím si, že sa to týka asi viacerí ľudí, my osobne nepotrebujeme toľko zjesť, koľko toho zjeme. Uh-huh. A to znamená, a to ja nie som nejaký výživový poradca alebo niečo také, ale že stačí nám ako keby ďaleko výrazne menej toho jedla. Ale toto musí človek pochopiť. Áno, hej, musí to, áno, to znamená, musí to akože pochopiť, zaakceptovať. Áno, a začal som vedome, že vedome som si povedal, tá moja porcia na raňajky bude menšia, tá moja porcia na ten obed bude menšia. Áno, a robil som to takto. A keď by niekto chcel väčšiu porciu, tak som povedal, že nie, chcem menšiu. Lebo som vedel, že keď mi dať väčšiu, tak ju zjem. Uh-huh. Áno, že to už som mal naučené. Takže regulárne som si dával menšiu. Áno, potom bolo také, že no dobre, ešte by som akože zjedol, dotlačil by som sa, jak sa hovorí, ale potom to prešlo a v dnešnej dobe je to tak, že dám si naozaj tú malú porciu a mám pocit, že som strašne najedený. Mm-hmm. Aké zmeny myslíš, že ľudia prijímajú alebo robia najčastejšie, alebo najlepšie, najradšej? Najčastejšie, najlepšie, najradšej, to je veľa otázok na raz. Výber si z toho jednu. Myslím si, že rozhodne zmeny, do ktorých ľudia idú veľmi radi, tak sú zmeny, na ktoré sú ako keby oni si sami prišli a sú na ne mentálne nejakým spôsobom nastavení. Predsa len zmena typu, keď ja by som ti niečo nakázal, že ty máš vo svojom živote zmeniť, tak je pre teba horšie akceptovateľné ako to, že si to nakážeš ty sám. Už tým, že vnímaš tú zmenu, že aha, toto je zmena, ktorou by som mal prejsť, tuto by som mal niečo spraviť, tak tvoj mozog to ďaleko lepšie mentálne akceptuje a sa s tým ďaleko dokáže viacej stotožniť. Keď tá zmena prichádza externe, a s tým sa ja veľmi často stretávam napríklad v spoločnostiach, že spoločnosť príde a si povie, že my ideme teraz zaviesť takúto zmenu a to nemusia byť radikálne zmeny. To môže byť to, že ideme začať používať iný informačný systém, že sme doteraz používali, áno, alebo iný dochádzkový systém, čo sú ako také svojím spôsobom, že bežné veci. Tak je to zmena, ktorá je externá. A nie vždy sa s tým absolútne stotožňujeme. Pritom veľakrát to býva tak, že sú rôzne typy ľudí. Sú typy ľudí, ktorí keď prichádza napríklad, bereme globálne zmeny, áno, ktoré nám dokážu prichádzať do života,
A ja teraz napríklad napadla jedna z takých tých najväčších zmien, ktorá nám teraz globálnych prišla do života, je AI, áno, to umelá inteligencia. Tak sa hovorí, že existuje niekoľko kategórií ľudí. A jedna je taká, že ktorá na tú zmenu nabehne hneď. Má rada novinky, má rada tie zmeny, ide do toho, je to super, áno, to znamená, čokoľvek príde, to sú tí prví, čo to vyskúšajú. Keď príde nový iPhone, to sú tí ľudia, ktorí tam spia pred tou predajňou 24 hodín pred tým, alebo 48 v tom stane, ktoré si chcú kúpiť prvý a tú novinku, lebo chcú to mať, áno, to znamená, to sú to, majú radi takéto zmeny. Potom je taká tá skupina, väčšia skupina, týchto ľudí je väčšinou okolo 10%, 10 až 15%. Potom nastúpi taká ako keby väčšia skupina ľudí, ktorá ako keby ide s tým trendom. Vidí, že aha, nejaká novinka tu je, to, alebo je tu nejaká zmena, tak na ňu ako keby nabehne na ňu ako relatívne rýchlo, možno s trošku s obťažami, dobre, to znamená, ale nabehnú. Je to väčšinou okolo 30-40%. No a potom je taká ako keby zvyšná skupina ľudí, to znamená, jedna je, ja poviem úplne tú poslednú, to sú absolútni odmietači zmien, tí proste, aj keby to sú takí ľudia, ktorí ešte v dnešnej dobe budú ti tvrdiť, že Google je napríklad zlý, lebo niečo, áno, že to ti nepomáha a že lepšie hľadať veci v knižkách, áno, prechádzam trošku do extrému, ale to znamená, možno to sú naozaj takí tí odmietači. A potom taká tá posledná skupina ľudí, že oni ako keby nabehnú s tým trendom. Oni nabehnú neskôr, ale proste s tým na začiatku sú teda opatrní voči tej zmene. To znamená, vnímajú to, že aha, je to tá nejaká zmena, aha, asi to prináša nejaký užitok, ale asi počkaj. Ktorý postoj z týchto je taký najpriateľnejší? Ja si myslím, že otázka je, aký druh zmeny sa jedná. Áno, že o ktorý druh zmeny sa jedná. Myslím si, že ako keby nabehnúť hneď na tú zmenu, a ja som konzervatívny typ človeka, tak ja osobne nie som ten typ, že musel by ma niečo extrémne nadchnúť, že by som si povedal, ale toto idem používať. A väčšinou si myslím, že najoptimálnejšie, keď je to naozaj zmena, ktorá prichádza, tak je byť ako keby v tej druhej skupine. Nemusím byť úplne ten nadšenec, ale proste v tej skupine, ktorá je ako keby tých prvých používateľov väčšinových. Mm-hmm. Povedzme si najčastejšie chyby pri zavádzaní zmien, ktoré robíme alebo robia ľudia. Mhm. Tak myslím si, že najväčšia chyba je to, že nie sú s tým ľudia stotožnení. A keď to robím aj vo všeobecnosti, keď si zoberiem to, že či si tú zmenu idem sám zaviesť sám na seba, alebo napríklad niekto chce zaviesť zmenu doma v domácnosti, alebo chce napríklad zaviesť vo firme, tak potrebuje takéto stotožnenie. Je to nesmierne dôležité. A keď to zoberiem aj sám u seba, to znamená, ja si idem povedať, že chcem spraviť takú a takú zmenu, ale že prečo by som to mal robiť? Áno, že musím vidieť nejaký ten vnútorné stotožnenie, takéto vnútorné presvedčenie, ktoré tam je, mu vidieť nejaké výhody, ktoré mi tá zmena prinesie, respektíve možno odstraniť všetky tie hrozby, ktoré tam vnímam, že by tam pri tej zmene mohli, alebo respektíve to vnímanie, ktoré mám, že čo by tá zmena mohla priniesť, lebo my tam tie hrozby veľakrát vieme tak ako keby eliminovať. Ale naozaj to takéto prvotné stotožnenie s tým, že tá zmena tam je, tak je asi na takéto najpodstatnejšie. Biblia a zmeny. Hovorí niečo Biblia o zmenách? No ja si myslím, že samotná Biblia je veľká zmena, áno, keď si zoberieme pre človeka. A čo je možno taká protiotázka, je, že čo je asi taká najväčšia zmena v živote človeka, ktorou môže on prejsť. A za mňa je to, že sa znovu zrodí. A že uverí Ježiša. A myslím, že asi budeš so mnou súhlasiť, že to je asi taká tá najväčšia zmena, ktorou sme, najradikálnejšia možno zmena, ktorou sme v živote ako keby prešli. To znamená, ktorá je. A lebo to mení človeka podľa mňa absolútne vnútorne. Samotná Biblia hovorí, že keď človek uverí a dá sa pokrstiť, ponorí vo vode, tak vlastne starý človek ako keby zomrie a vyjde nový človek. To znamená, to je, sa bavíme vlastne o absolútnej zmene. A keď to zoberiem z toho praktického hľadiska, tak je to zmena myslenia, je to zmena ako veľakrát chovania, zmena rôznych návykov, zlozvykov, ktoré človek má. A to hovorím o tom, čo som ja osobne zažil, zmena alebo uzdravenie od nejakých závislostí a podobných vecí. To znamená, tá zmena je veľmi veľakrát veľmi výrazná, veľmi radikálna. A samozrejme radikálna, myslím v dobrom slova zmysle, alebo radikálna, že toto je druh zmeny, ktorý udrie nielen nám do očí,
ale veľakrát veľmi silne udrie do očí nášmu okoliu. Áno, každý, kto číta Bibliu a sa znovu zrodil, tak tá zmena musí sprevádzať jeho život, lebo ak nesprevádza, niečo nie je v poriadku. A ja by som možno doplnil, na tejto zmene je krásna jedna vec, a to je tá, že my už keď sa znovu zrodíme, tak my to zmenou prechádzame, ale prechádzame s tými zmenami, ktoré tam sú veľmi prirodzene. Že nám sa mení veľakrát veľmi život na naše správanie, naše myslenie, ale mení sa veľmi prirodzene, nemení sa nejakým násilným spôsobom. A toto je ďaleko lepší uchopiteľný spôsob zmeny, ako keď človek chce robiť nejakú zmenu sám. Že poznám obrovské množstvo prípadov ľudí, ktorí chcelo sa zbaviť napríklad závislosti na fajčení, proste chcelo prestať fajčiť. A viem, že následne nejak sa znovu zrodili a samozrejme tá závislosť ešte bola, ale ono to postupne ako keby odišlo, to znamená tá závislosť. A pre mňa to bolo vždy fascinujúce, lebo je to náročné, tu ľudia naozaj, čo sa zbavili tak, že toho fajčenia, nechcem povedať, že iba tí, čo sa znovu zrodili, lebo je množstvo ľudí, čo prestalo fajčiť a sa neznovu zrodili, ale každý povedal, že to bolo extrémne ťažké. Ale pre mňa bolo vždy fascinujúce, že tí ľudia, ktorí boli znovu zrodení, povedali, že proste ako keby jedného dňa prestali mať chuť. Že to proste ako keby prešlo. Ja osobne som si zažil takúto zmenu a bola prirodzená. Ja som to nejak ani nevyhľadával, poviem úprimne. A ja som predtým bol taký, nazvem to, že nechcem povedať, že party man, ale proste typický mladý muž a piatok večer spočíval pre mňa v tom, že trebalo resetovať hlavu, lebo týždeň bol extrémne náročný a potom z toho resetovania tej hlavy som sa sobotu samozrejme musel reštartovať ešte. Takže víkendy po týždni boli takisto veľmi, veľmi náročné v tomto. A vlastne keď som sa obrátil, tak toto bola vec, ktorá odo mňa prirodzene odišla. Bola to predtým ako keby nejaký druh potreby, ktorú zrazu som nepotreboval. Ona odišla, išla absolútne preč a nebolo to o tom, že som si povedal, dobre, tak ja som kresťan, tak ja by som sa teraz mal nejak tváriť alebo niečo také. A dokonca ani nechcem povedať, že v dnešnej dobe si nedám nejaký drink, mám veľmi rád napríklad dobré kvalitné brandy alebo kvalitný rum. Ale ja nemám tú potrebu ho piť. Ja si ho dám proste raz za čas na chuť. Áno, keď hovorím raz za čas, tak to je možno raz za 2 mesiace. Mm-hmm. Áno, že proste dám si. Ale nemám tú potrebu, áno, aby som proste, ktorá ako keby bola predtým, odišlo to úplne prirodzene a myslím, že veľmi, veľmi zaujímavá zmena, ktorá ale išlo prirodzene. Mm-hmm. Niektorí sa naozaj snažili o tú zmenu. Zmena a stále sklamanie. Nepodarilo sa. Ako by si poradil týmto ľuďom pokračovať ďalej alebo čo robiť? Samozrejme, za tým zlyhaním, to, že človek chce nastaviť tú zmenu, môže byť veľmi veľa vecí. Ako jedna z vecí, ktorá mne napadla, je to, a to som spomínal, že tá zmena môže byť veľmi veľká. A ja odporúčam tú zmenu ako keby dať si rozbiť nadrobnejšie a radšej nie spraviť jednu veľkú zmenu, ale radšej spraviť 10 malých postupných zmien. Mm-hmm. A to znamená, že to môže byť jeden zo spôsobov, ktorý tomu človeku môže práve tej dosiahnutie a tej zmeny pomoc. Druhá vec, čo mi k tomuto napadla, je prehodnotiť si, že akým spôsobom som ja k tej zmene pristupoval. Jedna vec je to, že ja si môžem nastaviť spôsob, ako tú zmenu dosiahnem, alebo ako tú zmenu spravím, ale to, čo si ja na začiatku nastavím, nemusí byť úplne optimálny spôsob dosiahnuť tú zmenu. Takže je dobré si prehodnocovať, to znamená tie moje kroky, a pozerať si, že čo mi v tej zmene pomáha a naopak, čo mi k tej zmene nepomáha napríklad. Je to odpoveď aj na otázku, ako začať so zmenou, keď chcem začať úplne na novo? Určite áno, ale keby som dal, že definovať, čo začať, alebo že ako začať so zmenou, je ako keby definovať si, čo to zmenou ja chcem vlastne dosiahnuť. Áno? Že, kde bude ten môj najväčší prínos, znamená, a prečo ja to mám potrebovať ako by zodpovedané, a respektíve, čo bude pre mňa takouto najväčšou motiváciou, tým dôvodom, aby som ja tú zmenu ako keby spravil a dosiahol. Lebo budeme si úprimní, pokiaľ človek robí tie zmeny, tak veľakrát natrafí na takéto ťažšie obdobie, kedy to bude. A to, že bude mať ten dôvod, to znamená ako keby ten cieľ, tú vidinu toho, čo mu to má priniesť, tak môže byť pre ňoho tou motiváciou, keď nerá tam samozrejme modlitbu. Áno, cieľom našej relácie je, aby boli menené ľudské životy. A ty si mi spomenul pred reláciou, že si ochotný s niekým stráviť nejaký čas, aby tú zmenu, ktorú chce robiť, aby ju mohol robiť lepšie.
Určite áno, takže ja aj v rámci tejto relácie dám teda súťaž, som ochotný sa stretnúť alebo si zatelefonovať s jedným človekom, ktorý možno chce pomôcť nejakým spôsobom nastaviť zmenu, nastaviť nejaké tie kroky, nastaviť to, čo by ho k tej zmene motivovalo a prípadne tie kroky, ktoré mal robiť na to, aby tú zmenu dosiahol. Vynikajúco. Určite treba prijať túto ponuku a spravíme to tak, že kto pôjde na náš Facebook, 20 minútovka, a tam napíše nejakú vetu alebo príbeh o tom, akú najväčšiu zmenu vo svojom živote urobil, alebo aká bola pre neho najväčšia výzva, tak všetci tí, ktorí na túto otázku odpovedia, budú zaradení o to, aby mohli stráviť nejaký čas s Denisom. Výborne. Tak Denis, ďakujem pekne. Takisto ďakujem za pozvanie. Veľa zodpovedaných otázok ohľadne zmien a že budú zmenené ľudské životy, lebo to je našim cieľom. Tak, dúfam aj ja, že budú zmenené a že aj touto reláciou sme nejakou štipkou k tomu prispeli. Tak prajem veľa úspechov, ďakujem. Ďakujem. Ďakujeme, že ste s nami každý týždeň, za vašu priazeň, za vašu podporu, pretože vďaka vám a vašim darom sa vie dobrá správa dostávať tam, kde je to potrebné. Ak máte akúkoľvek bodlitebnú prosbu, mail info@20minutovka.sk je vám plne k dispozícii. Máme vybudovaný tým po celej Slovenskej a Českej republike. Veľmi radi sa budeme s vami modliť. Buďme vďační za dni, ktoré žijeme, ale majte na pamäti, tie najlepšie sú stále iba pred vami.